Vážení priatelia, vidíte naozaj reálnu situáciu na Smrekovici v srdci Veľkej Fatry. Nachádzame sa v nadmorskej výške viac ako 1300 metrov a tá snehová pokryvka, ktorá je vedľa mňa, je naozaj reálna. Odhadujem ju na 120 až 150 cm. Na Smrekovicu sa dá dostať autom z Podsuchej po 9-kilometrovej asfaltovej ceste, ktorá je momentálne zjazdná, aj bez reťazí, avšak reťaze treba mať pre prípad potreby v kufri aj v takých mesiacoch, ako je apríl a máj. Tá výška snehovej pokrývky, ktorá je momentálne tu, je výsledkom predchádzajúcich na zrážky bohatých mesiacov, najmä február a marec. Predtým od začiatku roka a v novembri a decembri minulého roku bolo na Smrekovici oveľa menej snehu, dalo by sa povedať podpriemerné množstvo. Momentálne je toto množstvo na začiatok apríla na hranici rekordu.